Čo by ste nám vedeli povedať o postave, ktorú stvárňujete v Ultimáte? Veľmi stručne, je to premiér Slovenskej republiky, ktorý je uprostred samitu V4, kedy sa rieši veľký nákup lietadiel, rieši to hlavne so svojím českým kolegom, českým premiérom a situácia vzhľadom na dané okolnosti sa veľmi, veľmi skomplikuje a musí to riešiť spôsobom a metodami, ktoré nie sú práve najférovejšie. Tak to by som to asi veľmi jednoducho a zostručne nepovedal. Ako si spomínate na tie nakrúcania, respektíve lepšie povedané, spomínate si ešte na tie nakrúcania, pretože nakrúcal sa to pomerne, ten začiatok bol pomerne dávno. No spomínam si na to, pretože tak ako sme hovorili, tak mal som teda, neviem či to nazvať cťou, ale bol som teda hneď pri prvom filmovacom dni a kedy sme sa tak trošku spoznávali, aj keď samozrejme, že s režisérom Mišom Kolárom sme už predtým mali nejaké sedenia, kedy sme sa bavili o postave. No spomínam si na to ako na prácu, ktorá ma veľmi bavila, ktorá bola neúplne jednoduchá, ale ja takéto výzvy mám rád, pretože ja rád hrám postavy, lebo ak to tak môžem nazvať, vyzerám charaktery, ktoré sú o niečom a tuto bolo rozhodne čo hrať. Tým, že bol ten COVID a že sa to viackrát prerušilo, tak to bolo náročné na to, aby ste, ako sa hovorí, z toho úplne nevypadli. Ale musím povedať, že naozaj bola to síce moja prvá spolupráca s Mišom Kolárom, ale bolo to veľmi fajn. Scenár sa mi páčil, hovorím, moja postava sa mi páčila, hereckých kolegov som mal fajn, takže ja som bol s tým veľmi spokojný a spomínam na to v dobrom. A keďže som teda, keďže to zobrala Česká televízia, ja som sa bol nadabovať aj do češtiny, tak minimálne teda polovicu mám odpozeranú, aj keď teda mali sme pracovné verzie doma, ale samozrejme z toho nejde taká tá atmosféra. Takže veľmi sa na to teším a dúfam, že to osloví aj divákov. Myslím si, že ten seriál je kvalitne urobený, má potenciál, bude záležať do toho, či to osloví aj diváka. Ja dúfam, že áno. Ultimátum od 26. marca na Jojke.